Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, vypočujte slova písma svätého, tak ako sú zapísané u Matúša v 6. kapitole a v Žalme 62. nasledovne. Keď sa modlíte, nebuďte ako pokrytci, ktorí sa radi postojačky modlievajú v synagogách a na rohoch ulíc, aby ich ľudia videli. Veru vám hovorím, majú svoju odmenu. Ale keď sa ty modlíš, vojdi do svojej komórky, zamkni dvere a modli sa k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti, a tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí tebe. Len v Bohu utíši sa moja duša, lebo od neho pochádza moja nádej. Len on je moja skala, môj hrad, nesklátim sa. Na Bohu spočíva moja spása, moja česť i skala mojej síly. Moje útočisko je v Bohu. Dúfajte v neho, ľudia, v každom čase. Vylievajte si pred ním srdce. Boh je našim útočiskom. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, modlitba je úžasná výsada veriaceho človeka a o tom vedel svoj aj žalmista, ktorý svoj vzťah k Pánu Bohu opisuje vyznaním: len v Bohu utíši sa moja duša. Poznáme tie chvíle, keď sme rozrušení, keď sme nahnevaní, keď to s nami až tak máva. Ako sa vieme utíšiť? Čím? Žalmista má svoje utišenie v Bohu, na ktorého sa obracia v modlitbe a u ňoho nachádza pokoj, silu aj nádej. Pán Boh je jediný, pred ktorým si môžeme vyliať celé svoje srdce a neriskujeme, že to raz proti nám zneužije. Naviac, on jediný nás dokonale chápe a vie nám pomôcť v každej situácii. V modlitbe Bohu vyjadrujeme to, čím žijeme, svoje radosti i starosti, oslavujeme ho, ďakujeme mu, ale aj sa sťažujeme a ponosujeme. Jednoducho, to, čo nosíme vo svojom srdci, to si pred ním vylievame. Každý vzťah je založený na komunikácii. A v živote viery je to modlitba, ktorá buduje náš vzťah s Bohom. Pán Ježiš nás povzbudzuje k modlitbe, keď hovorí, že proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a bude vám otvorené. Modlitbu by sme mohli pripodobniť k telefonovaniu, ale s tým rozdielom, že keď telefonujeme, môže sa nám stať, že sa nedovoláme. Bude číslo obsadené, telefón vypnutý, linka preťažená alebo účastník nedostupný. Ale pri modlitbe sa toto nikomu nemôže stať. Modlitba totiž je priama linka k Bohu. Pri tomto hovore sa nám nikdy neozve obsadzovací tón ani oznámenie o nedostupnosti. Lebo Pán Boh má vždy na nás čas, vždy je dostupný a vždy ochotný počúvať. A to je úžasné. Pán Boh nás počúva. Pár dní dozadu som čítal takú zaujímavú vetu, že nevieme počúvať. A zaujalo ma prečo. My totiž počúvame preto, aby sme odpovedali. Ale nepočúvame preto, aby sme chápali a porozumeli. A v tom je veľký rozdiel. Mnohých ľudí však trápi otázka, prečo Pán Boh nevypočuje všetky naše modlitby. Kde je chyba?
Niekde chyba musí byť a vtedy je dobré začať ju hľadať na našej strane. Pomoc nám v tom môžu aj Ježišove slova o modlitbe. Varujú nás pred pokrytectvom. Za pokrytectvo často kritizoval farizeov, ktorí boli pre ľudí príkladom zbožnosti. Ale pán Ježiš videl aj ďalej, ako len oči vidia. Videl do ich srdca. A ich zbožnosť bola neraz pretvárkou v tom zmysle, že oni chceli, aby tú zbožnosť ľudia na nich videli a ich za to obdivovali. A na to poukazuje pán Ježiš v podobenstve o farizeovi a publikánovi, ktoré sme počuli spred oltára. Títo dvaja sa prišli do chrámu modliť. A ten farizej v modlitbe vymenova, aký je dobrý, a ako dôsledne dodržiava Boží zákon. De facto on sa nemodlí, on sa pred Bohom chváli. Ježiš poznamenáva, že neodišiel z chrámu ospravedlnený. Ale naproti tomu ten publikán, ktorým farizej pohrdá, lebo ten publikán je verejne známy hriešnik, svojou úprimnou modlitbou, v ktorej si priznáva: Bože, ja som zlyhal v živote na celej čiare a prosím ťa o druhú šancu, tak toho pán Boh počuje a ospravedlňuje a on odchádza z chrámu ospravedlnený. Židia sa mali modliť trikrát denne, a to tam, kde sa v čase modlitby nachádzali. Ale niektorí, a na tých naráža pán Ježiš, keď ich kritizuje, v čase modlitby vyšli na ulicu cielene, najlepšie na roh, lebo tam vidieť z troch strán, aby ich všetci videli pri modlitbe. V Ježišovej dobe modlitby bývali dlhé, lebo ľudia si mysleli, že mnohými slovami si Boha naklonia, aby vyhovel ich prosbám. Okrem toho sa chceli predviesť, akí sú zdatní modlitebníci, čo malo slúžiť im na slávu, ale nie na slávu Božiu. A Ježiš takúto modlitbu označuje za pokryteckú. A to je príčina, prečo toľko modlitieb ostáva bez Božej odpovede. Pán Boh všetky modlitby počuje, ale nie všetky vypočuje. Táto rada pána Ježiša je aktuálna pre každého modlitebníka bez ohľadu na to, v ktorom storočí žije. Aby sme vedeli, za čo máme prosiť, tak nám dal vzor najkrajšej modlitby, ktorú nazývame modlitba pánova. Obsahuje 7 prosieb a v tých prosbách je vyjadrené všetko. Veľmi nádherne to Luther v malom katechizme vysvetľuje. Čo znamená každá prosba? S Božieho slovami vieme, že Boh vypočuje len úprimné modlitby, ktoré sa zrodili v pokornom srdci. Taká bola aj publikánova modlitba. Bol to on, kto odišiel z chrámu domov ospravedlnený a nie zbožný farizej. Dĺžka modlitby, učíme konfirmandov, nie je rozhodujúca. To, čo zaváži vždy pred Bohom, je úprimnosť srdca. Pán Ježiš však nevylučuje dlhú a úprimnú modlitbu. Modlitebný zápas, ako ho poznáme napríklad zo života Jákoba, zápasy s Bohom na modlitbe celú noc. Samuelova matka Anna s plačom a slzami sa modlí. Nehemiáš za obnovu Jeruzalema. A čo si myslíte, robil Jonáš 3 dni? Tiež sa modlil. A pán Ježiš v Getsemanskej záhrade.
Nevylučuje ani však krátku modlitbu, jednoduchú, ak je úprimná. Preto si čítame v kázni nahore o modlitbe v skrytosti, aby sme sa nikým a ničím nedali rušiť a sústredili sa na rozhovor s Bohom. Hoci je dobré modliť sa na miesto, kde nás nikto neruší, ale my sa môžeme modliť vždy a všade. A tou komórkou sa myslí komórka nášho srdca, kde je človek s Bohom sám, kde sa nikým a ničím nedá vyrušiť. Minulý týždeň som sa prihováral konfirmandom a dával som im tri apoštolové rady a jedna z nich bola: neprestajne sa modlite. Dejiny výkladu týchto apoštolových slov sú veľmi dlhé a veľmi bohaté. A taký kuriózny prípad je prípad ruského pútnika, ktorý, keď čítal tieto Pavlove slova, bol tak znepokojený a toho trápilo, že nemôže byť dobrý kresťan, lebo nevie naplniť túto apoštolovú radu, nedokáže ju vtedy, keď spí, sa modliť. A niektoré spoločenstva to vyriešili tak, že stále sa niekto z toho spoločenstva modlí, keď druhý spia, aby bolo toto slovo Pavla naplnené. Ale myslím si, že apoštol Pavel toto nemal na mysli. Neprestajne sa modlite znamená, že my sme vstúpili do nového spôsobu bytia, ktoré ovláda celý náš život, či spíme, či bdieme. Teda celý náš život má byť rozhovorom s Pánom Bohom. A vo vzťahu s ním riešime všetky záležitosti nášho života. Nielen otázku našej viery, ale aj vtedy, keď si hľadáme životného partnera, keď sa rozhodujeme o svojom povolaní budúcom, alebo hľadáme si prácu, alebo v otázke, ako nakladáme so svojimi peniazmi, ako trávime svoj voľný čas a podobne. Lebo Boh je prítomný v každom okamihu nášho života. Každý deň, nie pre naše zásluhy, ale zo svojej milosti nám dáva množstvo darov. Pán Boh ako dobrý otec nesplní všetko, o čo ho žiadame, ale dá nám všetko, čo v živote potrebujeme, a vždy ešte nejaký ten bónus navyše. Pri každej modlitbe by sme mali pamätať, aby sa vo všetkom diala nie naša, ale Božia vôľa. Aj keď ho prosíme, aby nás vyslobodil z ťažkosti, nie vždy vyslobodenie príde. Ale Boh je stále s nami. On nás neopustí ani v tých najťažších chvíľach života. Ba práve v tých najťažších chvíľach života nám dáva silu, aby sme to bremeno uniesli, aby sme to zvládli. V ťažkých chvíľach života nie sme radi, ale ťažké chvíle života sú veľmi dôležité pre nás. Majú veľmi veľký zmysel. Ktorý študent chodí rád na ťažkú skúšku? Spomente si. Musíme ju absolvovať. Ale keby nebolo ťažkých skúšok, náš život by bol oveľa chudobnejší. Dali by ste sa operovať lekárovi, ktorý neprešiel skúškami? Nastúpili by ste do lietadla, ktoré neprešlo skúškami? A tak je to aj v našom živote. Každá skúška má zmysel aj v našom živote, aj keď my si vtedy hovoríme: Bože, prečo? Prečo si toto ty na mňa dopustil? Prečo práve ja? Prečo práve moje dieťa?
Prečo práve moja rodina? O tom, že Pán Boh nás nikdy neopúšťa, hovorí aj ten známy príbeh o stopách v piesku, ktorý nebudem hovoriť. Myslím si, ho väčšina z nás pozná. Ale pointa je to, že v tých najťažších chvíľach života nás Pán Boh nesie. To je On, ktorý nám dáva sílu a nádej, aby sme to zvládli. Aj keď nám Boh dáva všetko potrebné pre život, neznamená to, že by sme mali sedieť so založenými rukami a len sa úprimne modliť. K úprimnej modlitbe vždy patrí statočná a obetavá práca. A všetko, čokoľvek robíme, nie len doma, v našej domácnosti, ale v zamestnaní, máme robiť tak, ako pre Pána. Lebo Boh chce byť oslávený nielen v nás, ale aj skrze nás. Lebo my svojim životom reprezentujeme Boha. Vo všeobecnosti sa za opak viery považuje neviera. Ale presnejšie by sa to dalo pomenovať tak, že opak viery je ľahostajnosť. Ľahostajnosť vo vzťahu k Bohu, ľahostajnosť vo vzťahu k blížnemu, ale aj ľahostajnosť voči sebe samému. Bratia a sestry, prajem sebe aj všetkým vám, aby sme cez modlitbu nachádzali u Boha utíšenie, pokoj srdca, novú silu na každý deň a radosť zo života. Amen. Modlíme sa. Pane Ježiši Kriste, Ty si nám zasľúbil, že ak budeme prosiť, tak dostaneme a ak budeme klopať, bude nám otvorené. Ďakujeme Ti za Tvoje povzbudenie k modlitbe a prosíme Ťa, naplň naše srdcia dôverou, že nás vždy počuješ, keď na Teba voláme a že nás svojim duchom vedieš v našich rozhodnutiach a prosíme, buď nám blízky, aby sme cítili Tvoju prítomnosť aj v časoch radostných, ale aj vtedy, keď nám je veľmi ťažko a cítime sa osamelí. Amen.